krásny for som počula na túto tému, tak ho poviem. Doktor hovorí mužovi, manželovi, manželky, ktorá sa tam za plentou obliekala, vaša žena je tehotná. A on hovorí, to nie je možné. Tehotná? Však ja si dávam taký pozor. Ale vidíte, pán doktor, ako to chodí. Ako v aute. Ja si dávam pozor, ale ostatní nie.